Keď sa čokoládový Mikuláš ligoce, to je čas, keď prichádzajú Vianoce. Už každý dobre vie, že... Tešíme sa na obdobie... Obdobie, keď treba zabudnúť na kultúru smrti. A hľadať niečo, čo rodiny zblíži. Napríklad nahý chlap pribitý na kríži. Preto nech vám len pekná koleda zaznie. A srdcia rozochveje... Bože, požehnanie! Nech vám nič nepokazí sviatočnú náladu. Ani poslovia... Do liberálneho džihádu. Nech vás sprevádza vianočnej hviezdy lúč. Nedajte si sviatky zmeniť na... Progresívny puč. Nezáleží, či ste poslúchali. A či mali iný plán. Vlastne po mojom údere ona zvedla ako tulipán. Či jete kapra a či hus. Pod stromčekom si nájdete šťastia kus. Plus minus autobus. Zabudnite na politiku, sváry, spory. Len pekné slová nech stratíme. Lebo my sa po tých Vianociach vrátime. Veď toho sa všetci bojíme. No už iba jeden krok. A je tu nový rok. Nech nám staré rany nejatrí. Celý rok 2.02. 3. Nech drahá elektrina, ropa, plyn nevrazí vám do srdc klin. A aj keď vám nehreje radiátor, spomeňte si, že... Lepšie by mafián ako plagiátor. Buďte zdraví. A sem tam nezabudnite nohu do telocvične privrieť, lebo... Nezabúdajte, čo hovoríme my, matičiari. Hnusota je len tak lenivieť a hlivieť. Byť opitý už nefičí. A za volantom vždy len... 0,0,00. Ženy, zamknite svoje komnaty, pretože sa znova budú riešiť potraty. Ak vás od práce bude bolieť aj posledný malíček, nezúfajte, zachráni vás sociálny balíček. Všetko ostatné zariadi náš hrdina od veky. My tu budeme vládnuť na veky. Choďte za svojim cieľom, vždy kúsok po kúsku. Ale pozor! Nikdy proti Rusku! A ak vám bude ťažko žiť v našej krajine, spomeňte si, že je to stále lepšie ako na Ukrajine. Preto nech je 2023 celkovo menej fuj. A hlavne... Buďme literáte jednáko.